Slovenská výplata. Klope Pavel v dôvere, pani Muške na dvere. Obuj boty, pôjdeš ku mne do roboty. Ak neprídeš ako chcem, ja ťa, muška, ja ťa zjem. Plače muška v komore. Či ta pôjdem, a či nie, už ma pavúk, už ma zje. Jej sused krutohlavý, starý sršeň, takto vraví. S tebou, muška, pôjdem rád. Na druhý deň za rána ide muška schystaná a s ňou ide pre istotu k pavúkovmu domcu plotu starý sršeň vysmiatý. Tento dobre zaplatí. Stávaj, kmotre, obuj boty, vediem slúžku do roboty. Vítajte, ženilý hosť. Pre oboch tu práce dosť. Posaďte sa do kúta. Pavúk milo hrkúta. A v tom kúte pre obeď roztiahnutá bola sieť. Ale sršeň starý gán rozvalil sa ako pán. Za stôl v kúte smelý chlap hneď bola sieť samý zdrap. Skrýkol pavúk srnatý, to mi kto si zaplatí. A prvnešten zatuší, chytí sršňa za uši. Ale sršeň nelenivý, vychytil sa ako divý. Hádže, sádže, buch, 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 pavúkovi na kožuch. Hurá! Kričí pavúk.